Vás vítam aj pri našom novom videu a dneska si zahráme Rivals zas a znova a môžeme ísť rovno na to. Každopádne pozor, ešte predtým ja mám túto pár čestok, čiže ako prvé mám túto vianočnú Jolly chest, ktorú si idem otvoriť. Som zvedavý, čo padne. A Frozen nejaká ona na RPGčko, takže to si určite zoberiem. Potom, nie. Teraz tu mám 5 takýchto čestiek, ktoré si otvorím rovno 5 naraz. Čiže poďme na to. A čo padne? OK, skoro všetky sú skiny. Mne sa ľúbi asi tento najviac. A ešte posledné 3 Festive Wrap boxy. Takže ideme na to. Čo padne? A OK, skiny celkom pekné. Tak môžeme ísť na to. Ideme. A zatiaľ, čo sa nám to bude načítať, tak dajte like, odber a zvonček, aby vám viac takých videí neuniklo. Môžeš ísť, prosím, sem? A bohužiaľ, pozornejší všimli, že nemám svoj úsek. Bohužiaľ som ich stratil. Oh. Stratil, ale už nič ste mňa narobil. Nie, len zabudol heslo. Nezabudol. Ne. Kamo, to čo je za Onyx? Čo to je za Onyx? A prečo je ten Onyx biely? Kvarcu vole. Dobre, Kvarcový Onyx. k tomu sa neviem vyjadrovať. A to dole vyzerá jak vole čokoláda. Kamo, hej, to je naše čokolády. Oni určite primýšľali... Počkaj, áno, oni to urobili, lebo sú Vianoce ako taký, vieš čo, sladký. Takže oni lávu zmenili na čokoládu a osobne si myslím, že to biele na čom nebudú podľa mňa marshmallow. No, jasne, že áno. To asi väčšine z vás došlo. Snaď. Ale my sme youtuberi. My sme ešte tupí, takže... No, sme tupí, Marek. Bachatý! Číňa, na čo si sme nebuchol. Ujojoj. Ani chuj. Ty kde si? Tu si. Mám 30. Aha, ja 2-0. Ja mám, že 31, 26. Mám 26. Reálne mne hore ukazuje teraz, že 3 FPS. Mám, že 45 alebo 6. Každopádne, môžete sa tešiť, od nového roku budem natáčať na nový telefón. Takže teraz by som nenatočal na nejaký nekvalitný, hej. Bro, je to iPhone. Ale bude už lepší. Môžete si samozrejme podľa kvality na budúceho roku tipnúť do komentáru, ktorý to bude. A dobre, prehrávam, nevadí. No, neprehrávam, ale toto kolo som prehral, nevadí. Ale neviem, či som to hovoril, ale za 10 lajkov na tomto videu urobíme špeciál, jak získať jump. Áno, na tom sme sa zhodli, že spravíme taký špeciál. Proste len ako získať jump, urobíme video. Ktorý samozrejme ja si ten jump pad aj tak aplikujem po videu, takže, lebo ja ho strašne chcem. Hej. Takže tak, a vyhrám 3-1 ináč, čo je dosť dobré. Kde si? Ty si tu, aha, ok. Tu máš do hlavy, hlava. Tak ty, kamo, 25 fps. Fúha. 7 FPS. Som na hrane, že 7 a 8. Ja som na hrane 30, 27, 28. Máš dobro. A ešte 29, no. Hops. Lepšie od moje. Hops. Bro. Mne tu pes škrabe na dvere, pomoc. Čo? Kámo, to ste videli všetci, že ja som sa slajdnul a tá strela letela nado mňa. Ona letela nado mňa, kámo. Vy ste to videli? Rivals je zabugovaný. Ne. Kámo, ty hovoríš, že Rivals je zabugovaný a ty máš 3 FPS, dobre? To skôr ty si zabugovaný, bro. Skôr, no. No to skôr, no. Ja som zabugovaný. Bum. Milión vírusov asi. Milión vírusov, jasné. Bro klikol na najväčší clickbait. Bro, kámo, to tak znie, bro, že klikol na clickbait. Dox? OK, to je celkom chill. To je chill.
Kamo, No, dúfam, že ťa nájdem. tak toto je brutalitné. Kamo, keby si videl, jak vyzerá tá strecha, kamo. Keby si videl, jak vyzerá u mňa tá strecha, ona je, že šedá more a nemá tam tie také čiary. Ona je až tak v prdeli ten telefon, bro. Bacha. Čo už. A samozrejme, pozrite sa aj na náš druhý kanál. Bros FC. Hej. Tam to je trošku nefér so snajpovkami, ja mám na snajpovkami. Nefér, jasné. Nefér, more, čo si Dodo? Že sa takto budeš vyhovárať? Yes. Ale moja bola skoro, ja som to videl. 63 FPS, to som bol bohatý na chvíľku na FPS, teda čo? Cílo. Som zase chudobný z 30 a 29 FPS. Miau. Ty máš Kámo, nejaké... podľa mňa ty, keby si mal, že 8 alebo 9 FPS, tak ty podľa mňa už skoro ani nehráš. Bro, ty by si už ani nehral. Dobre, tak teraz mám 17. Tak ja som mal na chvíľku 7 a to bolo hrozné. Ospravedlňujeme sa za kvalitu videa, dneska to nefunguje. Nejako. Bum! 150. Musí dať niečo, aby to bolo aspoň trošku fairway. Akože mám tu RPGčko a Assault Rifle. Ne, asi ne. Že vám myslíš? Lebo ja mám low battery, tak nič. Ospravedlňujem sa, že vám to tu ukázalo, že mám low battery 10%. Ale ja už to video nemám čo znovu. Ako, sorry. Ináč, bro, podľa mňa ty by si bol lepší, keby si mal viac FPS. To je jedna vec, druhá vec, možno by som bol lepší, keby som mal vôbec nejakú lepšiu zbraň, jak RPGčko. No tak ale, bro, zase ty si vymazal účet, hej? Lebo si negramotný a ty si to chcel urobiť kvôli jednej ikonke Switch Accounts, tak sa ti zmazal celý účet. Tak ale keď si chceš dať Switch Accounts, tak asi nedám úplne ikonku Logout, ne? To dáva logiku. Inak sa nejde dostať k tomu. Ono. Tam je Vladimír. Kde to Vladimír je? Kamo, najlepšie, ty máš snajpu a auto. To je nemožné. Kamo, vieš čo, ja som bol taký vytočený, keď sme hrali Headball 2. A ty si ho hral dvakrát viacej jak ja. Čakaj, teraz ty buď trošku chile. Headball sme hrali raz na YouTube. Raz. Ale keby si vedeli, kamo, keby ste videli behind the scenes, akože, čo sa dialo mimo natáčania, tak to bolo hrozné. Ja som išiel chcípnúť od nervov. Chcípnúť som išiel normálne. A to ja som reálny, ako to bolo hrozné. Aha, ty takto ideš, dobre, však pôjdeš. Však no problém. Ja nemám na výber, mám 7 FPS a mám, moja najlepšia druhá zbraň je tá úplne najzákladnejšia. Ja som bol, lebo tak strašne narageovaný, že to nešlo. A ja nechápem, prečo vždycky na teba tento trik funguje. Lebo nemám sniper. Pekný na lode. Jak to slajdol, Vladimír? Ha! Hihiha. RPG. Lebo štítom ťa nedám, ale. Sigma mamička, Sigma mamka, Sigma babuška, mamučka a babuška. Jak si sa ma snažil snajpnúť, ja som to videl. What? Ja ťa môžem snajpnúť, keď vole nemá snajperku, to mňa zaujíma. To je úplne jedno, proste som si to vymyslel a proste to tak aj ostane. Čo? Kamo, čo sa to stalo? Kamo, to mi vysvetli, čo sa to stalo. Ja som bol, že 2 metre. Kamo, tá strela bola tu a ja som bol tu. Vy to teraz vidíte.
ono to boli tak 3-4 metre. A mňa to dorytí. Buchlo. What the fuck? Čo sa to stalo? Kamo, ja nechápem. Ako, sorry, ale toto nechápem, že to sa stalo. Dobre, mimochodom, ty si skočil z mapy. Za to si veľmi, veľmi gratulujem. Dobrý, ja som zrazu. Tuto vzadu, jupi. Jej! Ty vole, kamo, Blood, skoro... Nerob. Ja ťa vidím chodiť na meste, bro. Ty si strašne zalagovaný. Ja viem, lebo mám 7 FPS. Kamo, som má 5 FPS. Kamo, to je duo. 7 FPS a 40 FPS. Tak to je dobré. Japončínska chobotinka. Hops. Ojojoj. Som mal 5 FPS, vole. Kamo, bro sa odhodil. Čo? Kamo, ja ťa reálne vidím lietať a potom ťa vole o sekundu alebo o dve vidím na druhej strane mapy. Čo ty varíš? Ja som zalekovaný. Aspoň ľudia, aspoň všetci mi môžete veriť, že mám vole 7 FPS. No môžete mne veriť, že som chudák, lebo ja ho vidím na jednej strane a vidíte? A o 2 sekundy ho vidím úplne v prdeli, bro. Ty si že v Paríži a potom o týždeň a o 2 dní si na Eiffelovke. Som zabugovaný. Toto ja nemôžem. Ty dojdeš do Parížu a do pár sekúnd, tak si vole pri Eiffel Tower. Pri Eiffelovke proste, bro. Mimochodom, ja nechápem, čo ty varíš, ale nechápem tvoj mindset, jak sa snažíš naladiť na Rivals. Ale vyhral si. OK. Čo je divné. Ale každopádne na celé naše 3 hry, tak to bolo 3-2, ale zase na to už mal nemal tú snajpu. Inak počkaj, mne teraz niečo došlo. Ono to nebolo 3-2, ono to bolo 2-1. Dobre, som tupý. Takže to bolo 2-1 a my sa s vami aj s našimi malými FPS-kami lúčime a pri ďalšom videu zase čaute.